si najkrajšie dievča východného Slovenska. No, ešte ma nebudstrap. Celého východného Slovenska. Ten sa človek musí poznať. Musí z nás v tebe rozpoznať to krásne, aké to pozná a uvidí veci, ktoré nikda nevidel a Trebišov je zrazu raj. Cože šmieš, jak borsu. Chcem skončiť u oca. Trepeš. Vážne? Bordel není miesto pre mňa. Ale je. Není. Som citlivý. Ty nie si citlivý. Ty si hovoril do števo. Že ty keď vieš, to tie vaše šlapky v bordelu, keď sa to dojíma, jak da koho dojíma pacha už koho od babky. Však tvoje detstvo je lubrikant. Iveta. Chcem skončiť u oca. Prepíše na mne chatu na Rohačoch. Trepeš. Neviem, čo chatu, ale je to tam krásne. Také panenské. Na takým mieste môže človek začať znova. To je pekné. No a nechceš tam ísť so mnou, keď si to teraz nevyšlo z toho tu mís? Sebe to rozmýšľi. Ja ťa mám rád. Ja ti rozumiem. Ale tam mohla by si to, co povedz, znie. Už zastav už. Stoj!